Zručnosť a šikovnosť košických čašníkov preveril Carpano Cup. Do originálneho podujatia sa tento rok zapojilo 14 čašníkov z 11 prevádzok. Dôležité bolo počas behu nevyliať obsah na tácke a čo najrýchlejšie sa dostať do cieľa. Zdolať museli 66 metrov od štátneho divadla po dom svätej Alžbety. Snažila som sa, som bola už pred cieľom, som chcela, že idem vyhrať, ale no nejak sa mi to nepodarilo, vylieva sa mi voda, čiže to sú pravidlá, to neovplyvním, ale tak je to super atmosféra, super ľudia, čiže oplatí sa prísť. Mám symbolicky 66 rokov, aj trať ma toľko. Hej. Netrénoval som konkrétne to, keby som mal času nejaké. Proste na rok prídem, keď budem zdravý 100% a asi podám lepší výkon. No. Čašníci súťažili vyraďovacím systémom. Vo finále si to rozdali štyria chlapi. Najrýchlejší bol Ľudovít Godla z Karpana v tesnom závese za kolegom z hotela Maratón. Konkurencia bola zosilná, čo sme sa aj navzájom poznali. Chlapcov, podnikov, boli aj mladší, aj starší. Čo mám rád na tej práci, je to komunikácia s ľuďmi, hoci dnešná doba je veľmi ťažká, aj tá komunikácia s tými zákazníkmi, lebo niektorí sú, tak povedať, normálni, niektorí sú troška iní, ale dá sa všetko zvládnuť. Výborná show, zabavili sme sa. Sobota, voľná, s rodinkou strávená, na hlavnej, veľa srandy. Som spokojný veľmi. Na sociálnej sieti organizátori rozbehli hlasovanie o najlepšieho čašníka Košíc. Ľudia si zvolili Vlada Mertinka z Karpana, ktorý túto prácu robí už takmer 35 rokov. Ja som ešte tá stará generácia čašníkov, čiže tá práca ma zatiaľ baví. Myslím, že baviť ma aj bude. No a snažím sa odovzdávať to najlepšie, čo som sa naučil. Snažím sa byť milý, aj keď je to niekedy ťažké, pretože práca s ľuďmi je ťažká. V samostatnej kategórii si svoje zručnosti mohli skúsiť aj odvážlivci z radov verejnosti. Aby si ľudia vedeli takisto vyskúšať, o čo ide v takýchto podnikoch, kde sa, teda v gastropodnikoch, že nie je to vždy len jednoduché doniesť jedno pivo, alebo kávu, alebo načas jedlo. Je to práca, ktorá je veľmi dôležitá, nie je ľahká. Beh čašníkov bol už druhýkrát po sebe súčasťou oslav Dňa mesta Košice.